sedieť spolu a náhlas to neopakovať. Keď uvidím balón v núdzi, budem mu vždy na pomoci. Keby som v tom balóne bola aj ja, nechám sa pre bezpečie kapitána ošaknúť na či už v celku, alebo po častiach. Máme izolita. No, nás áno. Hej, ako sa je. Hodina 29 letu a sme šťastní na Zemi. Bolo to elegantné zvyšenie. V podstate ďakujeme. A... Liptovský Ján naozaj hovoril, vedel že chodiť. Keď ho môžeme takto personifikovať a prisúdiť svojej lokality. Jánska dolina síce trochu zostáva v tieni sesterskej Demenovskej doliny, ale je rozhodne podobne zaujímavá. Turisti z Liptovského Jána vás o tom dnes presvedčia a radi vás pritom zoberú aj na jednu výnimočnú oslavu. To budem hľadať pri veky. príležitosti 50. ročníka výstupu na Krakovú horu. Máme smolu na počasie, ale aj tak sa nazbieral silný autobus turistov z Liptovského Jána, poobliekaný v prší plášťoch a dúfam, že za chvíľku prestane pršať a pôjdeme radostne do hora, do Sedla Javorie a odtiaľ potom priamo na Krakovú horu. No a pod tými prší plášťami máme retro oblečenie, aké sa nosilo pred tými 50 rokmi. Štrikované podkovenky, golfky, štrikované pulovre a vetrovky, klokánky. Cestou od autobusu smerom do Čiernej dolinky. Bolo moc nie dobré počasie, začalo pršať vlhko, ale sme sa s tým vysporiadali, vyšli sme smerom na Kraviačky a ďalej sme sa vydali cestou po Maravnici do Sedla Javorie. Troška nám to spravilo teplo v tele, ale nevadí. Vyšli sme do krásneho počasia, ako vidíme. Máme tu krásny výhľad, za mnou sa nachádzajú Dereše, Chopok, Sedlo Polany. Po pravej ruke je tanečnica a proti môjmu výhľadu je tá cesta na tú Krakovú horu, kde sa všetci vydáme. Po mojej ľavej ruke je spojnica s Lúčom z Demenovskej doliny, kde očakávam takisto účasť a dúfajme, že nám to počasie vydrží a myslím si, že atmosféra je dobrá a spokojný. I need the sun again, and I don't like to eat the sunshine. Skončí toto, musíme. Nech si to môžu kľudne dopozerať. Môže si aj ona popozerať, kde pôjde na túru. Južka, môžeš si niečo kresliť teraz. Priatelia turisti, dovolte, aby som vás privítal na Krakovej hori 1752. Tento rok trošku tak netradične v takomto retro štýle. I'm gonna sit here. Založila turistický oddiel a v tom istom roku spoločne vystúpili aj na Krakovú horu. O rok neskôr výstup na Krakovú horu už bol oficiálne zaradený v regióne Liptov. Kraková hora je tu vlastne kopec, ktorý sa nachádza na severnej strane od Jumbiera. Taký bočný hrebeň je to. Tieto hore sú veľmi krásne, ako je to viac menej zarastnené. Tento vrch, ale sú povolené na Liptov, Polúbica, Sína, pozadí vidno krásny Kriváň, pozadí vidno Jumbier, Tatra, Chopok, Dereše. V Krakovej hori sa nachádzajú najlepšie jaskyne na Slovensku, boli objavené zhruba v 60.
rokoch. Najväčšia priepasť teda je Starý hrad s hĺbkou cez 500 metrov. Zaujímavosť na tom je to, že sa nachádza zhruba 400 metrov pod zemi vodná elektrárne, ktorá slúži jaskyniarom pri ďalších výskumoch a objavení ďalších prístrojov tejto jaskyne. No, vodné elektrárne dáme. Dnešný výstup na Krakovu by som zhodnotil na to, že nie je celkom vydarené to počasie. Účasť je veľmi dobrá a myslím, že každý z účastníkov prišiel na to svoje a tento krásny ročník, týchto 50 rokov výstupu Krakovej hore sme, myslím, že pekne oslávili. Štát Liptovský jazd pred niekoľkými rokmi vyšla výmena generácií, trošku sme vymenili staršiu za tú mladšiu a snažíme sa tento klub v Liptovskom Jáne rozbehnúť tým správnym smerom, aby sa aj tí mladí ľudia nám pridali. Máme aj tých svojich ešte stálych zakladateľov, ktorí nám vedia pomôcť podporiť nás. Želám si, aby tento klub ďalej fungoval ďalších krásnych 50 rokov, aby sme si to všetci ešte dlho a dlho užívali krásne výsledky. Aký on? Kamenisko malý. To je taká Co tam holička. naskladajú, to fakt sa nemôžeš ani pohľať. Jaskyniari v Liptovskom Trnovci objavili unikátnu konštru jaskinného leva, ktorú nájdete v múzeu v Liptovskom Mikuláši. Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva sme navštívili v minulej relácii a týkala sa ho aj naša súťažná otázka. Ale po menách 5 výhercov pokračujeme ďalej. Vyhlásenie novej Mám súťaže pekný avatar. až do konca mesiaca. Neposlúchaš. Neposlúcham. Už nebudeš mať dneska tablet. Z našej prvej reportáže. Keď si teraz tak natiahla. Počkaj, môžem ešte jednu túto hru a potom To je skončím. koľko tá jedna hra? 90 Potom sa už sekúnd. pôjdeme chystať na ten svätý Martin. Áno, 900 sekúnd. Dobre? Potom bez slova budeš sa chystať. Nebudem 900 ťa ťahať. sekúnd, Tome. Myslíš, že to tam trafíme? Áno. Dobre, toto bude dosť ťažké. Na konci mesiaca máme vždy prestávku, takže Ja to spravím logicky, dobre, tam som. rande si dáme aj pri dvoch výnimočných stromoch roku. Nohy máš ľadové. Hello. Dobre, niekto si niečo prosí? Ďakujem, Ešte. Máme na teraz. GG. Kedy nám treba? Podľa mňa nám stačí z okolo 11, ale že akože odísť. Nie? Máme trošku rezervu. 10 minút. By som 6 stratila a musíme sa dať po cestného pýtať. okienka na aute. Áno, ja pôjdem. Ty pôjdeš? Hej. Hej. Či mám ťa len navigovať? Hej, to môžeš, veď ty, to som myslela, že vás odvezme, ne? Keď už... Kajak. Čo? Nechaj mi Kajaka bol. No. idem len cinknúť tej Ivetke, že sa s ňou oherí. Deti neradi súhlasili s myšlienkou, že ich dieťa musí chodiť do školy, keď na poli stojí robota a rodina nemá čo do úst. Pánske múcúctvo. Tak mnohí hovorili o vzdelaní. Známe sú z tých čias ospravedlnenky, dnes už obsahom nepredstaviteľné. Rozumné, ak ste uvoľnili syna, musí ísť pomôcť na pole. Mnohí z nich sa nevedeli čítať a písať, aj preto rodičia nerozumeli tomu, prečo by mali ťažko zarobené peniaze dať do školských pomôcok. Mnohí z nich to však pochopili a aj vďaka nim vieme toľko o našej minulosti. Vítajte v Kapure. Jeden z najzaujímavejších chorovodov zachováva folklórny súbor Telgard vyše 40 rokov. Len prednedávnom oslávila folklórna skupina Razím z Vyšnej Slanej 55. výročie svojho vzniku. Folklórny festival Východná je najstarší a najrozsiahlejší To sa mi podarilo. v roku 2015
udalosť prvýkrát usporiadali Vojkovské rusadle. A džič. Najvýznamnejší chorovod v Telgarte sa viazal k sviatku Božieho tela, keď po cirkevných obradoch dievčatá a mladéžani v slávnostných krojoch Už to stačilo. chodili v prievodu so spevom ľudových obradov. Choď, Mia, ja som to myslel vážne. Oh my god, dobre. Aby bolo cez leto dosť Poď. slnka, na juh a uvial iba príjemný Choď si kresliť, alebo daj sa dokopy. Môžem si aj